Ahojte, tu je Zuzka a Lenka z podcastovej poradne Prítomie, ktorú vám prinášame v spolupráci s portálom skpodcasty.sk. V úvode tohto dielu máme na vás jednu obrovskú prosbu. Keďže v rámci Prítomia pracujeme na nových formátoch, rozhodli sme sa urobiť malý prieskum medzi vami, našimi poslucháčmi a sledovateľmi, aby sme vás lepšie spoznali, dozvedeli sa viac o vnímaní našej práce a zistili, čo z oblasti duševného zdravia a vzťahov by vás zaujímalo. Ako by sme vám v tom vedeli pomôcť. Sú tam podľa mňa zaujímavé otázky aj na vaše vlastné zamyslenie, takže to môže byť aj taký čas pre seba na reflexiu, ak budete chcieť. A nám to veľmi, veľmi pomôže, ak sa vás zapojí čo najviac. A preto sme sa rozhodli po ukončení zberu dát, čo bude cca o 3 týždne, vyžrebovať jedného alebo jednu, komu podarujeme balíček 4 super kníh z oblasti duševného zdravia. Ja sama som ich vyberala. Pribalím vám tam aj párovú hru Človečina, ktorú z Lenkou máme veľmi radi, a tiež pekný zápisník. Odkaz na prieskum dávam do popisu podcastu a budeme vám veľmi, veľmi vďačné, keď sa ešte pred vypočutím tohto dielu zapojíte alebo po skončení. Len prosím nezabudnite a ďakujeme vám vopred. Vítajte v Prítomí. Dnes spolu s Kamilou budeme znova otvárať sexuálnu tému. Nejak sa nám nakopili tie sexuálne témy. Vyzerá, že to ľudí zaujíma a že o tom chcú hovoriť a chcú počúvať. Takže tentokrát ďakujeme Kamile, že sa nám otvorila, a Kamilina situácia je taká, že sa trápi tým, že jej manžel nechce sex. Pustíme si jej hlasovku a veríme, že tento diel bude užitočný pre ďalších z vás, pretože nám prišlo niekoľko podobných otázok v anonymných Q&A, tak nám potom dajte vedieť, a toto je Kamila. Dobrý deň. Obraciam sa na vás prosbou o pomoc a nasmerovanie v mojej situácii, ktorá už trvá z môjho pohľadu veľmi dlho. Začnem teda stručným príbehom. S manželom sa nám narodila dcéra, ktorá má aktuálne už 3 roky. Po jej narodení sme veľmi riešili o žiarlivú až hysterickú mamu, teda moju svokru, ktorá sa dožadovala pozornosti, robila scény a zrazu si vyžadovala akoby väčšiu pozornosť môjho manžela. Aby jej volal, posielal denne fotky našej céry, radil sa s ňou. Keď sa tak nestalo, pravidelne sa to opakovalo. Z toho vznikalo dusno, lebo mne to vadilo a on pre pokoj v rodine to nechcel riešiť. Ba dokonca ma vytiesnil z viacerých debát. Spomínam to preto, že si myslím, že to môže a nemusí s hlavnou témou súvisieť. Mojím hlavným dôvodom, prečo som sa vám rozhodla ozvať, je, že s manželom po narodení, respektíve už odvtedy, ako sme sa dozvedeli, že som tehotná, nežijeme intimný život. Pred pôrodom som si myslela, že to je spojené s tehotenstvom. Po porode som ho ubezpečila, že je všetko v poriadku a po mojom zotavení môžeme ísť smelo na to. No vždy si našiel akoby nejakú výhovorku, alebo sa tejto téme začal úplne vyhýbať. Napríklad, keď dcéra trošku podrastie, keď začne spávať sama v izbe a tak ďalej. Manžel bol aj pri pôrode, preto som otvorila túto tému a opýtala sa ho, či mu to spôsobilo nejakú trámu alebo inú negatívnu skúsenosť, ktorá v ňom odvtedy zostala. A teda, či tam vôbec chcel byť. No vraj všetko chcel a bol tam veľmi rád. V súvislosti s týmto sme sa jeden druhému postupom času vzdialili a vyzerá to tak, že sme spolubývajúci, ktorí vychovávajú dieťa a riešia nevyhnutné potreby týkajúce sa domácnosti, nákupov, škôlky a tak ďalej. Uvažujem o párovej terapii, ale neviem nabrať odvahu, ako mu to oznámiť alebo ho požiadať. Som z toho veľmi zúfala. V období po porode som si to veľmi dávala za vinu. Že nie som tá príťažlivá, že to je vlastne kvôli mne, len mi to nechce povedať. Na druhej strane, aj keď som toho dotyku od dcéry mala viac než dosť, chýbal mi ten mužský, vzrušenie a iná energia. To obviňovanie postupne vystriedal chlad a nezáujem. Myslím a cítim, že je vzájomný. Viete mi prosím poradiť, ako v tejto situácii pokračovať, respektíve čím začať? Neviem to teraz vôbec uchopiť a 4 roky je už za mne veľmi veľa. Tá bariéra je medzi nami už veľká. Aj komunikačná, aj dotyková, aj intimná.
Celkovo mám pocit, že to takto dlho nevydržím. Manžel sa zameral na kariéru a svoj rast. Častokrát si zo mňa akože robí srandu, že aký ja mám super život, keď len vozím dieťa do škôlky, popri tom pracujem odkiaľ chcem a pomedzi toho si ešte stihnem ísť aj zabehať. Ďakujem vám veľmi pekne. Leni, tak sa pozrime na ten ich príbeh sexuálneho odcudzenia. Hrozne sa mi páči, ako si to povedala, že príbeh sexuálneho odcudzenia, že tam je ten príbeh, že to nie je niečo sa stalo, jedna udalosť, lebo väčšinou ľudia majú takú tendenciu, že hľadať jednu vec, ktorá to celé pokazila, kvôli ktorej sa nám to stalo a že tam vidíš ten príbeh. Zuzi, ty si naozaj už taká polopsychologička. Lekcie psychológie každý druhý týždeň. No, ja skúsim zosumarizovať, aj čo sme sa samozrejme ešte ako vždy my Kamily dopytovali ešte na nejaké ďalšie veci. Skúsim zosumarizovať, že čo vieme o tomto ich príbehu toho odcudzenia, ktoré nie je teda len sexuálne, ale je aj celkovo odcudzenie aj také emočné a blízke. Čiže vieme o nich, že už 4 roky mali vzťah, počas ktorého mali v úvodzovkách normálny vzťah, tak to Kamila nazvala. Ona nám vravela, že ona bola vždy aktívnejšia sexuálne, ale postupne sa aj ten jej muž tak akože odvažoval a nikdy nebol taký, že by nejako jasne dával najavo záujem sexuálny alebo iniciatívu. Čiže toto o nich vieme a ešte vieme trochu, tak nepriamo z toho, čo Kamila rozprávala aj v tej hlasovke, že oni, keď mali nejaké ťažké témy medzi sebou citlivé, konflikty, tak vyzerá to tak, že sa taká dynamika medzi nimi vyvinula, kde on sa skôr vyhýba, že to je taký vyhýbavý v tých konfliktoch, ako aj s tou svokrou. A ona skôr pravdepodobne bude ten z toho páru, ktorý je nespokojný a ktorý tak trošku naháňa alebo otvára tie témy. A zrejme, čím ona viacej je nespokojná a kritická, o to viacej samozrejme vyhýba. To sa tak často v pároch stáva. Neviem, či aj tu, ale tipla by som si, že áno. Ona aj použila taký výraz, že pre pokoj v rodine to nechcel riešiť, to bolo v súvislosti s tou svokrou. Tak to ma tak zaujalo, že pokoj v rodine, že to sa tak často používa ako taká nálepka toho, že nejdeme to riešiť, lebo nech je pokoj v rodine. Taký šľachetný cieľ. No a po týchto 4 rokoch, ale teda Kamila otehotnela, ona nám písala, že to bolo také vytúžené tehotenstvo a pôrod, lebo mala nejaké 2 operácie a komplikácie. A niekde v tomto období prišla zmena v ich sexuálnom živote, čiže niekde sa to točí okolo toho obdobia pôrodu, tých operácií, po prípade toho konfliktu, čo mali ohľadom svokry, ktorá sa angažovala ohľadom vnúčatka. Takže niekedy v tomto veku, kedy manžel mal 35 rokov, ona mala v tom čase 29, nastala zmena, ich sexuálny život vymizol. A keď sa snažila o tom s tým svojím mužom baviť, lebo na to sme sa aj tiež pýtali, že čo ona vlastne o ňom vie, či sa ho niekedy pýtala, či to aj jemu chýba, ako to on prežíva, čo sa mu páči, čo sa mu nepáči, tak nám len povedala, že vždy, keď tú tému citlivo otvárala, tak bol manžel defenzívny a tak nejako to obrátil proti nej, tak asi ti niečo vadí, keď sa o tom chceš rozprávať. Takže ja by som si tipla, že a opäť je to len z náznakov, ale je dosť možné, že ten manžel má nejaký typ neistoty, tým, že to vníma ako kritiku, že jej otázky vníma ako kritiku. Čiže on je dosť možné, že si je nejako v tej sexuálnej oblasti neistý a sám sa kritizuje, keďže to tak ľahko počuje v tých druhých slovách. A Kamila tam vlastne hneď v úvode spomína ten príbeh so svokrou, že vlastne čo sa odohralo, že to môže a nemusí súvisieť. Tak rovno tak na úvod sa opýtam, aby sme si to buď nejako zhodili zo stola, alebo nejako sa tomu povenovali, že či toto môže hrať nejakú rolu v tomto celom príbehu podľa teba? Teoreticky môže, ako my nevieme, lebo naozaj hrozne málo informácií má Kamila o manželovi, ale môže, vie, že mohlo to prispieť k nejakému pocitu krivdy, zatrpknutosti, odsudzeniu, ktorý sa potom preklopil aj do toho sexuálneho života. Že myslíš, že to je nejaký konflikt medzi nimi? Áno. Konflikt, ktorý bol pravdepodobne dlhodobý, vieš, viem si to predstaviť, lebo to tak býva, že tá svokra sa snažila nejako angažovať, manželke to vadilo, Kamile to vadilo, manžel bol ako medzi 2 mlynskými kameňmi, cez neho sa kanalizovalo to napätie, od neho sa čakalo, že to nejako vyrieši, jemu to bolo nepríjemné a v takejto konštelácii vznikajú rôzne krivdy, ako Kamila si môže myslieť, ty sa ma nikdy nezastaneš, alebo my ti nie sme najprednejšie, manžel môže mať pocit, že prečo trošku
sa na to nevykašleš, prečo nevieš ustúpiť, prečo ma do toho tlačíš napríklad, prečo mi nerozumieš, že to nie je také ľahké, ako sa ti to zdá. A tam mohlo dôjsť k mnohým zraneniam a mohlo to byť aj taký ako keby že ďalší klínček do rakvičky alebo do toho ďalší zárez proste tých mnohých nejakých kryút, ktoré sa medzi nimi odohrávali. Toto je ale inak zaujímavé, že hovoríš, lebo ona hovorí o sexe, že manžel odmieta sex, ale vlastne tam musíme ísť asi ešte o krok vpred, že vlastne to nie je možno iba o tom sexe, ale o celkovej tej blízkosti tých dvoch partnerov a nevieme asi povedať, že čo bolo skôr, že či vlastne to odmietanie sexu alebo to vzdialenie sa partnerov, nie? Že vlastne to veľmi spolu súvisí. Tak nevieme to poradie a možno ani nie je dôležité. Ako ono je to tak, že niekedy, keď nefunguje intimita v zmysle nie sme si blízki, tak nefunguje sex, lebo sa nevieme uvoľniť, ja ti nedôverujem, nie sme naladení na sex. Ale niekedy aj partneri, ktorí majú výborný blízky vzťah, intimný, spoľahlivý, tak niečo neklape v oblasti sexuality. Čiže niekedy to sú dva odlišné okruhy a niekedy spolu súvisia. Ale to, čo vieme o Kamile, je, že im aktuálne nefunguje ani jedno. Oni sú odsudzení a je tam nejaký chlad, nie sú dotyky. Ona povedala, že sú ako dvaja spolubývajúci. Povenujeme sa aj tým dôvodom, že vlastne prečo sa toto deje a prečo ten manžel nemá chuť na sex? No určite. Len my dve to nevieme, rovnako ako to nevie Kamila. Takže k tomu sa dostaneme za chvíľočku, že čo môže spraviť, aby tomu lepšie porozumela. A zatiaľ možno si môžeme povedať len také, čo všetko by mohlo, teoreticky, čo všetko by mohlo byť v hre. Tak mňa napadá, že to môže byť čokoľvek, počnú s nejakými zdravotnými ťažkosťami a tie zdravotné ťažkosti môžu byť úplne nesúvisiace so sexom, že manžel môže mať nejaké obavy, že sa niečo deje s jeho telom a necíti sa tým pádom fit a nevzniká túžba, alebo môže mať aj nejaké zdravotné ťažkosti, ktoré ale súvisia so sexualitou, že keď človek má trebárs problémy s tlakom, tak môže mať aj problémy s erekciou, keď má problémy s erekciou, tak môže mať nejaké pochybnosti o sebe, alebo sa môže za to hanbiť a tým pádom sa vyhýba sexu. Takisto môže ísť o nejakú vysoko osobnú manželovú tému, o ktorej ona vôbec nič netuší. Manžel môže byť vyčerpaný napríklad z práce alebo z niečoho iného. Môže byť napríklad nenaladený kvôli dieťaťu, že môže sa cítiť, že je viacej otcom ako milencom. Pre neho, ak to dieťa bolo vytúžené, chcel byť pri pôrode, komentuje, že až keď dcérka vyrastie, že vyzerá, že má ten fokus na dcéru a môže byť pre neho niekedy ťažké byť milencom na úkor otca, tak toto nazvem. Tak ako to mnohé ženy poznajú, tak aj muži to tak niekedy majú. Alebo môže to byť vo veci aj to, že ten muž je sexuálne neskúsený, že Kamila môže byť jeho prvá sexuálna partnerka v živote a vlastne sa za to hanbí, nikdy jej to nepovedal a niečo v tom sexe trebárs nie je tak, ako by si predstavoval a tým, že je v ňom nezorientovaný, tak sa mu o tom aj ťažko hovorí a radšej sa tomu vyhýba. Alebo, keď už teda takto tu vymenúvam, tak ma napadlo, že tam môže byť za tým kľudne aj nejaký jeho taký osobný pocit nejakej nedostatočnosti, nie som pre ňu dosť dobrý, alebo napríklad vníma to, že jeho manželka má vyššiu chuť na sex, časti iniciuje alebo si to žiada a jemu to nejako hlava neberie, že veď predsa ja som muž, ja by som mal byť iniciatívny, niečo tu nie je v poriadku, asi som vadný. No a keď si človek o sebe myslí, že je vadný, tak znova to není nejaké afrodiziakum, skôr to je niečo, čo v ňom utlmuje tú túžbu. Môže to byť vzťahová vec, to vzájomné odsudzenie, to, že má pocit trebárs, to si naozaj teraz vymýšľam, ale možno nikto si ma tu neváži, koľko ja pracujem pre rodinu, koľko sa snažím a nie som docenený. Sex je to posledné, na čo myslím napríklad. A len chcem ukázať, že aké obrovské spektrum vecí to môže byť, že aj muži sú obeťami sexuálneho zneužívania, rovnako ako ženy sa za to hanbia a je to niečo, čo môže neskôr v živote vystúpiť do popredia, keď ten sexuálny život je aktívny, alebo keď sa narodí dieťa, to niekedy môže spustiť také spomienky, ktoré boli potlačené. No a potom úplne posledná vec, ktorú už spomeniem,
Môže byť kopec všelijakých mýtov a presvedčení, ktoré ľudia o sexe majú a tie mýty im vlastne vstupujú do toho, aby sa slobodne sexuálne prejavovali. Čiže ak on napríklad má presvedčenie o tom, že mužské telo má byť namazaný výkonný stroj a moje telo takto nefunguje z nejakého dôvodu, tak môže mať pocit, že je on pokazený. Alebo môže mať pocit, že tomu mnohí ľudia veria, že muži sú non-stop vzrušení a stále sú pripravení na sex a vždy, keď sa vyskytne príležitosť, tak na to hupsnú. No a tento muž to tak nemá, tak znova môže mať o sebe nejaký pocit z toho, že nie je dosť mužný alebo jeho sexualita nie je dostatočná a tak sa tomu vlastne vyhýba. Lebo keď sa vyhne sexualite, tak sa vlastne vyhne tomu problému, ktorý sa pri sexualite pre ňoho objavuje. Je to niečo nepríjemné, za čo sa hanbí, tak radšej nesexuje, aby s tým nemusel dealovať, aby sa to neukázalo, aby sa neprezradil. Viacero poznámok k tomu mám. Strašne super veci si hovorila. Jedna poznámka je, že vlastne o tých mýtoch v sexe sme spolu hovorili a posluchači si to budú môcť vypočuť v bonusovej epizóde, kde sa tomuto povenujeme viac, čo všetko nás ovplyvňuje, v čom sme vyrastali, čomu sme verili a ako to na nás dodnes vplýva v tej sexuálnej oblasti, takže o tomto sa s Lenkou bavíme v bonuse pre predplatiteľov, ale teda len ako som ťa počúvala, tak vlastne bolo pre mňa až také fascinujúce, že koľko vecí za tým môže byť a že vlastne ja som si to absolútne až tak neuvedomila, keď som si aj čítala tú správu od Kamily, že keď nemáme to pozadie a keď ten muž o tých veciach nehovorí alebo keď nemajú vytvorené to správne prostredie na to, aby tie témy otvárali, tak to je také čierno-biele, že vlastne môj muž nechce sex. Ja ho chcem, on mi nedáva to, čo ja chcem, mňa to zraňuje a že vlastne je to také, že aj ty sa viacej uzatváraš, sa viac ešte vzťahuješ, lebo je to asi prirodzené a ona tam spomína, že dlho si myslela, že je chyba v nej a to ťa ešte viac potom zrazí na kolená. A že keď nepoznáme to pozadie, tak veľmi ľahko sa teda uzavrieme v tom svojom prežívaní a vytvárame si predpoklady a na základe nesprávnych predpokladov potom reagujeme a tie reakcie nemusia byť dobre namierené na tú našu situáciu. Že trebárs sa nahnevá, Kamila, to je len príklad. Ty po mne netúžiš, ty už ma nechceš, ty sa nikdy nesnažíš a tak sa stiahne z takého polonahnevania, polotrucu, polokrivdy a vlastne väčšina prípadov je to 8 z 10 by som povedala, že tá príčina je úplne iná, že to nie je také osobné, že ja po tebe netúžim, ale niečo iné sa deje, o čom neviem hovoriť, sám na to nemám slova alebo sa veľmi hanbím. Práve keď tam je tá hanba, to je asi fajn téma na otvorenie, že keď tam ten muž napríklad cíti za niečo hanbu, tak o to dôvernejšie prostredie potrebuje, aby o tom dokázal hovoriť a vlastne aj Brené Brown hovorí, že vlastne hanba neexistuje, keď to dáme na svetlo, to niečo, že ona existuje iba tak v utajení a že keď my začneme o tej téme hovoriť, tak stráca sílu a vlastne aj tým hovorením sa to dá prekonať, ale ten človek nemôže hovoriť, ak na to nemá vytvorené podmienky, ak sú si navzájom vzdialení tí partneri. Hej, lebo vieš, na to, aby si tú hanbu prekonala, ty musíš mať dostatok seba podpory alebo vonkajšej podpory. A ak on necíti podporu u Kamily a nemá dosť vlastnej podpory o niečom vravieť, lebo sa za to hanbí, tak nemá dosť sily, aby to vyniesol na svetlo sveta, ako ty hovoríš. Tak súcitíme aj s tým mužom, nevieme teda, čo v tom je, ale že vieme súcitiť aj s ním, ale zároveň aj s Kamilou, pre ktorú toto musí byť extrémne náročné, že ona sa cíti zranená, nechcená, odmietaná. Možno aj unavená z tých mnohých pokusov, kedy to citlivo otvárala, pýtala sa, navrhovala, skúšala. A vlastne musí nejako, ak tomu správne rozumiem, mobilizovať ešte tie sily, aby dokázala vytvoriť to prostredie, kde vedia tie témy výjsť na svetlo? Je to trošku také nespravodlivé, lebo ona sa pýta, že čo môže spraviť a my jej teda poradíme, že čo všetko by mohla spraviť, ale znova dostáva nejakú úlohu ona a znova to bude na nej, aby bola iniciatívna alebo aktívna. Čo možno je
v nejakom slova zmysle nespravodlivé, ale na druhej strane myslím si, že je to prospešné. Že niekedy to proste tak je, že vo vzťahu jeden je ten, ktorý je popredu alebo je iniciatívnejší a keď to bremeno na seba príjme, tak môže pohnúť veci dopredu. A keď bude len s takou krivdou si hovoriť, že prečo znova ja, tak sa to vlastne nikam nepohne. To ja často vydávam v párovej terapii, že ľudia sú nastavení, povedia, pokiaľ ty niečo nezmeníš, tak ani ja. Ja to urobím, až keď od teba niečo uvidím. No a potom zostanú zaseknutí, lebo obidvaja čakajú na toho druhého, kým niečo spraví. Tak sa poďme teda porozprávať, čo môže Kamila robiť, ako začať. Tým, že tomu nerozumieme tej situácii, tak skúsime vymýšľať rôzne veci, rôzne rady dávať a nech si Kamila z toho vyberie, že čo sa jej dá, na čo má chuť, na čo má kapacitu a čo najlepšie sedí do toho ich rodinného života. Ale čo by som úplne prvé poradila, nech skúša obnovovať blízkosť medzi nimi ako partnermi. A to znamená, nech veľmi aktívne, dlhodobo a opakovane dáva tomu mužovi najavo, že ho má rada a že jej na ňom a na ich vzťahu záleží. Hovorím tu napríklad o období až 1 mesiaca, kedy každý deň urobí minimálne jednu, najlepšie viacej veci, gest, ktorými mu dá najavo záujem. To môže byť dotyk. Hovoríš, dotyky vymizli. Nech sa ho dotýka. To môže byť krátke pohľadenie po ramene, keď ide okolo. Môže to byť, keď príde domov, že sa postaví a dá mu trebárs pusu, alebo mu nedá pusu, ak to je príliš, ak si pusy nedávajú, ale zoberie mu tašku z ruky alebo kabát z ruky. Že sa ho napríklad spýta, počuj, šla by som si zabehať, ale o mnoho radšej by som si s tebou dala čaj. Čo ty na to hovoríš? Vieš, to také tie drobné ponuky, také mikromomenty toho, kedy dávam druhému najavo, že si pre mňa dôležitý a teraz robím niečo pre teba, lebo ty mi za to stojíš. Takže toto by som na Kamilinom mieste robila systematicky, dlhodobo a nečakala by som, že na to začne reagovať. Kamila, buď pripravená na to, že on na to reagovať nebude, že si to možno ani nevšimne. To sú veci, ktoré sa dostávajú pod kožu, podprahovo a až keď sú opakované, keď sa vytvorí atmosféra. To nie je jeden akt. A to je vlastne ťažké, lebo my keď sme tí, ktorí sme iniciatívni a ten druhý to ignoruje alebo prehliadne, tak máme prirodzenú tendenciu sa chrániť. To je vlastne bolestivé. Tak to prestávame robiť. Ale ak chce Kamila vrátiť nejakú blízkosť, tak musí prekonať toto príkorie a byť veľmi aktívna v tom vzťahu tým, že dáva najavo tú lásku, láskavosť a ústretovosť. Alebo aspoň priateľstvo aktívne. Čiže ako keby sa v tej prvej fáze snažiť preklenúť tej roviny spolubývajúcich. Áno, cudzích spolubývajúcich, ktorí sú na seba tak prinahnevaní, kde on jej vyčíta, že má super život a ona mu vyčíta, že sa o ňu sexuálne nezaujíma. Teraz ma ešte napadá, že sa môže stať taká vec, že ten jej manžel bude prekvapený. Vieš, tu bude náhla zmena, že oni sa nedotýkajú, nevyjadrujú si lásku a zrazu jemu to v nejakom bode dôjde, že tá žena niečo robí inak. A môže na to zareagovať pozitívne, ale môže na to zareagovať aj podozrievavo. Čo sa deje, čo sa stalo, prečo sa ma to pýtaš, nikdy to nerobíš. Hej, že to môže byť vlastne veľmi nepríjemná reakcia. A tak, aby sa na to Kamila proste prichystala a nech mu len tak ako úprimne na to odpovie, že chýba mi to, alebo tak som mala na to chuť, alebo rada by som bola, keby sme sa znovu k sebe takto správali, alebo rada sa ťa dotýkam. Proste len nech sa nenechá odradiť ani takouto podozrievavou reakciou, lebo to tiež býva taký akože druhý, ako sa hovorí v rozprávke, že musí niekto prejsť za 7 horami a potom za 7 dolami a tam musí ešte zabiť nejakého draka. Tak toto je vlastne taká tá druhá prekážka, že prvé, že si to nebude všímať ten manžel a druhé, že na to bude reagovať podozrievavo alebo nie úplne pozitívne. A to si dobre povedala, že si prichystá tie reakcie, ako bude reagovať, lebo keď na to nebude možno pripravená, tak môže práve prísť takéto zranenie a taká automatická reakcia, že nič, veď som chcela iba neviem čo, že vlastne zase sa môžu začať cykliť iba tak v niečom. Ano. Tak to mi prišiel taký super point, že vlastne si to aj nachystať, že čo, ako zareaguje možno. Áno. Nech to potvrdí, že to je pozitívne. Nech zareaguje to pozitívnou reakciou, nie nejakou defenzívnou. No a potom možno, keď bude počase vnímať, že je medzi nimi už istá miera blízkosti, že sa dá hovoriť aj o sexe, lebo už začínajú pomaličky hovoriť a byť k sebe trošku osobnejší,
tak ho môže na to začať pripravovať, že a znova, ale ak je manžel vyhýbavý, tak musí byť prichystená na to, že to nepôjde na prvú. Hej, že ona niečo naznačí, on sa bude tváriť, že to nepočuje, alebo povie, teraz nie je dobrá chvíľa, alebo neviem, ako to myslíš. Hej, že tých spôsobov, ako sa vyhnúť nejakej ťažkej debate je strašne veľa. No ale v každom prípade teda nech to nevzdáva a nech tak citlivo, a ja mám dôveru, že to citlivo vie, lebo to o sebe písala, že citlivo to sa snaží, takže nech začína tú tému otvárať o tom sexe. Bolo by dobre, keby to nebolo ako výčitka, prečo už so mnou nespávaš, ty už po mne netúžiš, alebo už dlho nič nebolo, alebo nespali sme spolu už 4 roky, alebo veď toto nie je normálne, čo sa medzi nami deje, ale aby to bolo skôr z takého citlivého miesta, nech hovorí viacej o sebe, že napríklad chýba ti niekedy to, ako sme to mali spolu, alebo čo si myslíš, ako sa to stalo, že sa medzi nami vytratili, neviem, dotyky alebo sex, alebo môže ho tak prichystať, povedať len, že môžeme sa na chvíľočku porozprávať o sexe, alebo môžeme sa niekedy spolu porozprávať o sexe. Nemusí to vybaliť hneď, ale môže len ako keby dať taký trailer, spraviť len takú uputávku na to, že rada by som sa o tom s tebou rozprávala, aby on, ak je to niečo zahambujúce, niečo, čo ho stresuje, aby nemusel reagovať z toho vystresovaného miesta, aby si to mohol premyslieť, aby mohol nájsť slova, aby sa mohol ukludniť. Tam bude ešte dôležité, aby tú debatu začínala vtedy, kedy ona je v takom dobrom stave, keď sú obidvaja takí akože skôr dobre naladení, lebo často ľudia to vytiahnu vtedy, keď to je problém. Že napríklad Kamila zrovna dnes večer sa cíti, že bol taký pekný večer a zrovna by sa hodilo, aby bolo niečo viacej a ten manžel ide spať. A ona vtedy z toho pocitu sklamania otvorí tému. Hej, že a veď sme už spolu dlho nespali, alebo prečo ma odmietáš, alebo to je jedno, ako to otvorí. Ale otvára to vlastne na tom mieste, kde je vystresovaná, kde nie je dobre naladená. Takže to len chcem povedať, že v takýchto situáciách, keď ten partner je vyhýbavý ohľadom sexu, vyberať si radšej momenty, kedy sú dobre naladení. A je to trošku paradox, ja viem, že nikomu sa nechce kaziť dobrý moment, špeciálne ak ich majú málo spolu, lebo sú odcudzení. Ale je to tak, že tie dobré momenty sú proste najvhodnejšie na také vážne debaty. Čiže ty, Leni, by si odporúčala teda začať tými mikromomentami a ten sex alebo túto sexuálnu tému priniesť až neskôr? Alebo to nejako prekladať? No, ja neviem, lebo ja nežijem ten Kamilin život a veľmi ťažko na základe týchto pár vied, ktoré nám napísala, to posúdiť. Ale tak vo všeobecnosti by som sa snažila asi najskôr obnoviť blízkosť, citlivosť, zaujímaš ma a až potom hovoriť o sexe, lebo ten sex je nejakým spôsobom pre manžela téma zaťažujúca, vyhýba sa jej, takže aby vlastne mal vytvorené podmienky, oni dvaja ako pár, aby mali vytvorené podmienky, že tomu budú vedieť proste čeliť. A ona sa tam pýta aj špecificky na tú párovú terapiu, že vlastne nad tým uvažuje a to je tiež niečo, čo by mohla priniesť, keď budú tie lepšie podmienky vytvorené, alebo aká je vlastne tvoja skúsenosť? Vieš čo, ja to vnímam trochu tak, že tá párová terapia je z také bezmocnosti možno Kamilinej, že ona nevie toho muža rozprávať, ona sa mu nevie priblížiť a dúfa, že na terapii by sa to mohlo stať. Lenže to, čo je medzi nimi problém, že vlastne nevedia sa o tých ťažkých témach baviť, je problém aj v momente, kedy chce začať hovoriť o tom, že by mohli ísť spolu do terapie. Ani len to nevie otvoriť pri ňom, lebo vie, že to je vlastne príliš osobné nejakým spôsobom. Čiže takto sú vlastne zaciklení, že aj priniesť tému psychoterapie je ťažké z toho istého dôvodu, z akého je ťažké baviť sa o sexe a z akého je ťažké sa priblížiť. No a ja by som tú psychoterapiu nadniesla len tak zľahka, že nad tým rozmýšľala, ale nezačínala by som tým. Že začala by som naozaj tým, aby si dala záležať, že dáva signály záujmu. Pretože je to len moja fantázia, ale niekedy, keď sú ľudia takíto vyhýbaví, tak pre nich tá psychoterapia je vlastne veľmi ohrozujúca. Že pre ňoho môže byť ohromne ohrozujúca predstava, že nie, že žene má hovoriť o sexe, ešte pred nejakou psychologičkou má rozprávať, buď o sexe alebo o niečom osobnom. A on pravdepodobne dobre tuší, že je medzi nimi problém, veď on to tiež žije a cíti, že sa vzdialili, že tam je nejaké napätie. Čiže on vie, že tá psychoterapia nebude o príjemných veciach. Tak preto by som asi najprv dávala také tie signály, že ja sa chcem s tebou rozprávať, ja som tu pre teba,
Lenino, a čo ten sex? Lebo vlastne tu sme zatiaľ povedali o tom, že má na to ísť pomaly, že má budovať tú blízkosť vo vzťahu a ona sa pýta vlastne na ten sex, lebo jej chýba. A ako s týmto nakladať? Tiež sa na to tak ťažko odpovedá, lebo málo vieme, ale mám taký mini tip pre Kamilu, že postupne, ak sa jej bude dariť znormalizovať to, že sa dotýkajú a rozprávajú spolu a že sa jej znormalizuje to, že nie sme cudzí, ale sme svoji, môže spolu s tým začať robiť aj také mini sexuálne alebo erotické výmeny, že sa k nemu napríklad pritisne celým telom, ale len na sekundu, na dve. Hej, aby to nebolo príliš dlho, lebo potom by mohol cítiť, že na ňo tlačí, alebo že sa vyžaduje, aby jej to vrátil, že to nejako opetuje. Čiže iba na takú sekundičku, dve môže urobiť taký nejaký erotický pohyb alebo dotyk a potom to skončiť, odtiahnuť sa. A tým pádom trošku vytvorí ona, v ňom môže vyvolať takú túžbu a môže vytvoriť jeho vlastné chcenie. Ak mu to bude príjemné, tak bude chcieť viac. A ak mu to nebude príjemné, tak to bude také krátke, že ho to vlastne nebude obťažovať, že to nespôsobí nejaký konflikt. Čiže ja by som začala vnášať pomalinky takéto mini erotické dotyky alebo výmeny do ich vzťahu. Dúfame, že Kamila si z toho odniesla to, čo potrebovala. Aspoň kúsoček možno nejakého povzbudenia. A dajte nám vedieť aj vy ostatní, že čo možno pomohlo vám. Vieme, že je to veľmi taká intimná téma, ale všetko ostáva iba medzi nami, to vás vždy ubezpečujeme, aj keď nám zdieľate, či už písomne na Instagrame alebo cez hlasovky, tak vždy riešime to, aby ste sa v tom hlavne vycítili dobre a bezpečne, lebo toto je aj takým účelom prítomia, aby sme vytvárali to bezpečné miesto, kde môžeme zdieľať a vzájomne sa podporovať v tom, čo riešime a ani neviete, koľký z vás, aj Kamila môžeme povedať, že koľko ďalších žien rieši tú istú tému. A koľko mužov rieši tú istú tému. Takže veríme, že toto pre vás bude možno takým sprievodcom a určite sa tejto téme budeme ešte venovať z iných uhlov možno, tak nám pokojne posielate hlasovky, ak niečo podobné alebo aj iné riešite vy. Ďakujeme Kamile a počujeme sa opäť v stredu pri novej epizóde Poradne a s našimi predplatiteľmi už vo štvrtok, pretože každý týždeň vychádzajú špeciálne bonusové epizódy pre tých z vás, ktorí si nás predplácajú na Spotify alebo na Apple podcaste, takže ak ste tak ešte neurobili, tak zvážte, pretože už tam máme celkom slušnú zbierku podcastových epizód, ktoré sú fakt super. Ideme v nich niekedy viacej do hĺbky a niekedy naopak s takou väčšou ľahkosťou a s takou väčšou perspektívou sa dívame na veci, ktoré riešime v poradni a niekedy vám tam prinášame niečo, čo si nechávame za normálnych okolností samé pre seba v tomto podcaste. Tak ďakujeme vám všetkým, ktorí nás počúvate a tešíme sa na vás na budúce.